Neboj sa, nevystrelí. No, zase. Explode. Ito tam. Aj naopak poli, naopak jedni. Z druhej strany, až si viac stiahne. Ja som dal to ponastaviť, lebo kde to tak? Ja nemôžem, lebo som mal dojebaný. Tam dneska dojebal, mi vypadávať dneska kokos. Postaď na to. Čo ti je? Keď ti to jedne v aute, tak ti to nejebne všetko naraz. To nejebne naraz, lebo tu máš jeden stupeň, druhý stupeň a to je to oddelené.